Jak děvčatko slabučky, DDD chlapi si dávají Pablo pěti het. Ticho. Dávám ready. Aby som vzal niečo, aby som... Ten Iron... Či jak to Iron Will, ten je dobrý, oný perk. Počkaj, počkaj, ja už nemám one zarabačky, mám iba personál. Do píče. Mám dať levela? Počkaj, počkaj, potom nás už niečo není náhodou. To je niečo mám spraviť teraz. Iný survivor, ale nechcem asi iného do píče, chápeš? Lebo na žiadom nemám. Ukáž. Ani tu není. Že koľko je chyba do levelu? Takže ty máš 110 kg, 113 kg, ty prasiak. Kto? Ty? 114 jebe ti. 114? Však si tým furt pridávaš, ty prijebany. Som rádol, nie 114. A možno už menej. Necvičil, teda nevážil som za dlho. Možno už viac. No, potom burgery než skáčom asi aj hej. Lemon Crazer 2, ďakujem ti. Filip, poďme za 2, uvidíme prci asi, trojku. Detex 34 mesiacov, ďakujem. Málo 27 mesiacov, ďakujem. Čo tu máme v lobby, ukáž? Tokio, Japan. Ty kokos, dávaj jeby hneď, hneď mi to dávaj jeby, no maj do očí, ty kokos. Dal zas ten tabak? No, úplne ma to odkurvilo zas, no maj v sekunde. Feťák vyjebaný už, fakt. Feťák! Seba. Cigaretka ráno s kavičkou. Pamätáš, jak si do mňa pičoval? Fajčím? Kokotko. Fetka pojebaná. Fuj, sme cigare, prsty, fuj, smrad, fuj. Zuby, fuj, žlté, fuj. Žlto zuby žolo. Mám kľúž, mám. A teraz ty, ty kokotko. Za chvíľku si pôjde, aha. Ty kokos, škoda, že som ja nemal do piče. A ty? Nie, nemal som, mal ten prvý, iba pre seba, lebo nemám memento. On má memento, dobre? Ježiš. Hneď tak, to memento. Tuto sem dá prestíž, ale počkám, nech mám milión pointov, vieš? Ty fačíš, denecik. Jednu? Dve maximálne? To som aj ja tak začínal. Mám 3, 4, 5, 6, 7 a krabička letela len tak. Ale mne nie je to, ja to tak nedávam, lebo pre mňa to jedne to smrdí a je mi to nechutné, len ja si dám vždy len keď som s niekým, to je taká, jakoby, taká sociálna píčovina, nechávam prečo ako rutina. To, tak nie je, že rutina, to je také, že si proste niekým vonku dofajčí a proste si ním zapališ pokecašku pri káve alebo pri niečom, alebo pri kole, alebo pri nejakej píčovine. To je také, že pohoda, vieš. Sám to mám píči. Hlavne teraz, keď som si tu naložil na peru hentú hnusnú vec. Protože mám kľú, že? Myslíš, Žina, že vrah má ony. Tej kokot, tak som mi tu najebal. Dendok som mám, hneď som ho tam lúpol, predrol. Dendok sa, daj mu permu. Marty, za tvoje dve Ečky, ďakujem pekne. Či čo to je? Dva mesiace rýsa, pardon. Rambar 24 mesiacov. Ahoj papino, restl restky z brofist, restky z restkys. Ďakujem staré, Zidis. Aha, tak tento si to otvorí asi sám, čo? Nezapomíš, že je nejaký totemíček. Ale sa mi motá hlavička, ty kokot. Lebo je to niekde brahovn. Čo to je za killer? To je nejaký oný stalk? Oni. Robí. To je ten taký... Taký ten... Ten zamotek? Hej. Nemám moc rád. Išiel preč. Išiel preč, môžem opravovať. Som pri 100 dole, je tu generátor, opravujem.
Ráma, ďakujem ti, ďakujem ti. Ó, prvý gen. Zdar, Piklo, žvej. Čau, vrah. Dída 333, bráškovec. Tak, dneska budem pozerať si prci trojku. Len pre sebe, bohužiaľ. Do it, bitch. Kúpil som si domenu na kanaby a máme kanaby SK normálne. Druhý totem dávam dole. Máme na dolečec? Ej, CZ Lali, kde tvoj nový sub, ďakujem. Jersey 4 meta tady sub, ďakujem. Ej, to bol joke, nebude to len pre sub, víčet, to bol joke, ale kde ten nový sub. Ale vlastne to sú pointy, to by som mal spraviť. Ja som toho killera nevidel a 3 geny sú opravené, dobré. 3? 4 vražko. 4 geny opravené. Jeden vrah, jebe mu. A počkaj, my máme koláče, musíme to využiť. Ale ja som kúpil bez jedného N-ka. Mirsko, ja neviem ako, či si myslí, že som vypatlaný kokot. Že to robím bez hlavu. Nehaj si ju, kamočko, kľudne. Prejebal si peniaze. Že kúpil som ti doménu bez jedného N-ka. Na čo by mi bola ty blázen? Čo je za prvega killer, prosím ťa. Ten bude mať noedy ako kotka, možko. Aha. Dobre, tu bola paleta na druhej strane. Restiček. Jeb na to! Irby. Poď pro mne, bráško! Išlo ku generátorov, naháňaj nieko, naháňaj nieko. Jedu, vole, jedu. Si nie ešte pred ňou? Ja mám borovce. Dajte mi healneš. Healiček. Mám... pod za mnou, ja film mám... Film včera bol po piči. Ten Doctor Strange bol fakt dobrý, ty kokos. Pod za mnou, rez, hej, pod za mnou. Ja potrebujem, vieš čo? Ja potrebujem hlavne... No. Hatch nájsť. Kde je hatch? Videl si ho niekde? Neviem, poď za mnou. Ak nezdrhneš, ruším sub. Kámoške, ja potrebujem vyhrať sub, že ujdem oným. Týmto. Hečom, budem mať nový sub. Do toho strane bol užitý, bol super. Jeden sub budeš mať. Aha. Nemá dať dole. Nie, to bol prvý film z toho, čo sme kúkali, že bol taký... A dobyť vybraný pri sebe, kamoško. Ja kľúčom uvidím aj one? Ja kľúčom uvidím... Ak z neho prešiel, tak áno. Jak som z neho prešiel? Môžem dať dole? Ja som body nejaké, nemám nič. Piče, ja mám ale ony. Aha, no, je to. Dobre. Čo si spravil? Lebo on išiel doprava a on sa vrátil. Ja som musel povedať, že je z druhej strany. Nie, nemá sa dať dole, žolo! On tu nemal hook. Ja som vedel, že tu je stejm. Ale on tu nemá hook do piče. Okamžite ma povedať dole. Nemôžem ťa dať dole, najprv pozriem ten... Oh, dobre, dám to dole. Treba nájsť ony rýchlo, no je... Lebo sme v piči, všetci ti ho... Hľadaj, Forest, hľadaj. Ja mám dead heart. Vlastne dead heart, nikoľko platný.
Poď, poď, otváram ho. Jebeme na nich? No ja už som preč, ja už som zmizol. Nemám nový sap, bič! Hečom, no. Tak ty si aký kokot? A že on je otvorený, prístodole, že on. Ale on iba na pár sekúnd, veď to máš povedať, vedeš. Čo ti jebe? Soráč, ja som neviem, ja som prvýkrát použil ty jeblington. Díky rest. To len na pár sekúnd, není stále otvorený? Tebe jebe, ja som to prvýkrát použil, soráč. Deran, kamoško, ja to je výhra. Kde je ten totem? Niech tam ten tučniak furt neplače. Takže tučniak. Malcolm 44 mesiacov a USB 35 chváľa. Ďakujem za tebi, Sabi Díkes. To je ináš halus, ak mi včera vyjebalo internet, že? Čo kričí? Čo mu jebe? Aha, on má ono, memento má. Vieš, ktorá je brána otvorená? Neviem ti to popísať. Fabu, hej, Telekom, ale mne prišlo doma SMS-ka predtým, že mi vypadne okolo polnoci. Dobre, no. Uvidíš do píče. Restíček. Ja, aj to si ty. Restíček. To je halus. No nič, lepší vyhrali. Ahoj, Miško. Peťo, no čau. Nemal, chlapče. Prečo toto robíš? Ja som nevedel, Žolo. Čiže som mal prvýkrát v živote kľúč pri sebe. Boha. Jeden slúbený sub, neviem, ale keď si ho všimnem, do toho bol, tak nemá ja vermu. Ja som mohol utiesť, len som chcel pomôcť som aj na výstol, že som zabil zlovi, že proste cítim sa va. Heč, skočím tam hneď. Jak som mal vedieť, ja som myslel, že ho otvorím, a ono sa je otvorený. A nie, že ty kokot sa zavre. Prečo by som mal sám zavrieť zas? Čo to nedáva zmysel. Však to nedáva kurva zmysel. Poď, Žolko, ready. Heisenberg nás jebol. Jeho neserie ten hedge, ale že to zostaneš sub? Aha, Žolo! Takže takto, koko. Presne takto. Zavie mi ten sub jeban. Áno. Presne tak. Daj tam tortu. Keby mám, Kulika. Tak ju tam dám. Mám tam len tie pre jedného, čo sú, vieš? Že sa nestakujú pre so všetkými. Ale za 5 cca hier, jak budem mať tak po 100 000, budem mať milión pointov, urobím prestíž a budem mať tortičky. Takže 5 hier musíme prežiť. Keď budem mať fitko, mal by si želal arizovať na tréning, to by som mal, ale začnem ho stavať až tak za 3 týždne, za 4. Chceš mať? Fitko. Oh, Kennedyovci, prestíž 3, či 2, či 1? To bude raz týmej, neduším, sme nehrúdim na to. Idem na to, bráško, vydržeš. DBDs. Nechovem ten Twitch jebnutý, že si to sa mne prepisuje. Jeble. Ale čo viem, tam bude, tak tam bude isto Žolo. Miken, Astatoro asi, Eugen, Rhythmaus, Svízo asi, Faleš, Ice Drainer, čo to bol sám minulý rok, čo tanky ničil furt, a uvidíme ešte to. CRZY, dík za 8 mesiacov Risa, vides.
T-code mohli by mať 5 do píšku, až to nemám T-code. A ja 4 pohoda. 4 je kľud. Ready? Jak bude chcieť ísť, tak samozrejme. Samozrejme. Ja no, 20 mi dáš ríc, zabíš mi dáš späť, ako mi. Ťa zabudni. Jak prejebe, máš timeout na hodinu. Jano. Dixo, či s nami pôjde? Dixo pôjde, že s nami raz hrať. On ani nestreamuje, že? Kto, Miken? Dixo. A nie. Sa nám to vyjebal? Na Twitche... Tak ty by si sa nevyjebal potom, keď sa také veci zistili o tebe. Ja neviem ani, čo sa udialo, chápeš, ja som úplne mimo, to ja som nikdy nesledoval. Prečo mám na začiatku reklamu? Neviem, spýta sa Twitchu. Ale, ale teraz bol, sa ja mi zdá, Žolo, to čo ty používaš, tam bol aj tý Adidas, aj tá hra teraz, tak teraz tam sa mi zdá, Rick and Morty ponúkajú reklamu, že? Áno, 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 12 eur za každú hodinu zarobíš, za 1000 views, čiže ty zarobíš 36 za hodinu. Ale to Final Fantasy, prečo si to nedáš, ty kokot, to máš free money, ty kokot, za jeden stream máš... Nie, my je to asi otrávne, dopíš. Easy 5 kill. Spýtaj sa chatu, či si môžeš tak zarobiť, či im to nebude vadiť. Im to im vadí všetko, čím si dokážem zarobiť. Im vadí úplne všetko. Svinia! Máme adblock, nie, to je iná reklama, to je taká, čo sa ukáže na Twitchi, vieš? Priamo. Hux. Keby sa môžem zmenšiť, vieš, aby to nebolo proste veľké, že sú tam maličké do rohu niekam. To sa dá ovlivniť? To sa dá ovlivniť, dá sa ovlivniť tá veľkosť, alebo nedá? Dá sa to zmeniť pozička iba. Ale veľkosť sa to nedá zmenšiť? Som mŕtvý. Je to Hux, tá piča, čo kreslí po zemi. Hneď tu má Hux. Napríklad sa po mojej pravej ruke. Ale to je pravda, ja by som to mohol nastaviť, keď budem mať vlastne... Že by som to dával iba napríklad na intro streamu a na... Keď máme film, to je minimálne 3 hoďky. A to spraví, vieš? To by som mohol dať tak. Spraví do zlove, no. Hm. Že ty si to môžeš v OBS-ku iba potom vypnúť, vieš? Že ja by som to chcel zmenšiť v OBS-ku hlavne, niekto je maličké, vieš? Skúšam ísť za tebou, ak nájdem schody hore, mám ich, idem za tebou. Tam musíš full HD dať, vieš? A pozor, sú tu dva one. Dva na zemi. Kurva, ma zlakol. Tá piča. Ide po tebe. Ďalší. Blikal som ju jak kurvu. Ale to Final Fantasy to ti dokáže spraviť za 3 hodiny za 3000 views 36 euro. A teraz tam je ešte, teraz tam jaké, lebo teraz tam je Rick and Morty, už tam nie je Final Fantasy, či? Final Fantasy ešte a aj ten Rick and Morty. To obidve naraz ako sa striedajú, či jak to je? Či ty si dáš to, chceš? Áno, áno. Môžeš mať naraz. Ja som si dal obidve naraz. Mne to spravilo ten Final Fantasy 200 euro za týždeň, vieš. Tak to je jebička. Keby to spraví 200 za pol streamu, ty. Môžeme to skúsiť na jeden stream, že? Testovať si nejaký, že to spraví. Môžem to pohrať. Je dlho sa nastavuje, či pohode? Ja ti to môžem spraviť, ak chceš. Ja som ti aj návod poslal ináč. Hej, že som tam cez seba regol nejako. Tuším. Ty si mi poslal ten link, nie? Reklamy cez film? Nie, on to bude práve iba v pravú hore na tej webke, vieš? Pekná kurva to je.
Iď za tebou, pozor. Čo? Odpále to, som odpále to. Aha. Hlavne nejdem tú paletu. Choď preč úplne. Choď preč, ak keď ma pôjde zobrať, teraz. Čakaj, teraz. Nice, easy. Kámoško, pánizmus! Konečne. Pánizmus! Diplomy hrúžovou! Error! Vyjebaný! Yeah. Daily, Dead by Daylight Crash Report. Ty spičená hra, vyjebaná! To prečo zrovna teraz, keď tam je 5 koláčov, ty kokot, a rekonek nič tejto hre nebude, že? Žol, ty vyjebanec, kvôli tvojej palete som skapal. To je pičovi. Ten auto aj mi je taká kokotina inak. Karma to tak si predal, že vlastne mu zachránil. To píče, si predstav teraz... To je dobré jeble. To je pekne jeble, kamarátko. A nedal mi pointy, no jasne nič proste. 5 koláčov v píči, mohol som mať 150 pointov. Tento killer je náš dosť OP ináč, keď sa tak vezmeš. Neviem, nedobrý, ja by som nenazval žiadneho killera OPčko, pretože podľa mňa není žiadny killer, ktorý dokáže akéby sústavne hru za hrou proste robiť totálne jeby, vieš? Proste máš dobré hry, máš zlé hry, tým dokončí. OP tam není žiadny, sú akože lepší nurska, že vieš, ignoruješ steny, ale OP ani jeden podľa mňa. A Spirit už vôbec nie. Jak má byť niekto OP, tak tí, čo dávajú na ranu alebo nurska, ale nie je to OP, pretože nedokáže dať akéby sústavne hru za hrou 4 kily. Nikdy. Za žiadného. Burdisov, 10 mesiacov. 10 mesiacov Risa, Burdisov, Adamec 22, Vineras 2 mesiace, ďakujem. Tak vidíte, majský, to ani nie. Však si videl na turnaji, ty kokot. Však bol turnaj v DBD a tam sa to ukázalo presne. Že bolo rád, keď dal dvoch, ty kokot. Urvená piča, pojebaná. Štetka. Ukáž. To čo tu je? Nejaká česká reklama, že Genki CZ. Final Fantasy, 12 euro, rate for 1000 views. 12 euro, rate for 1000 views. Recruit a friend, to nič, čo si mi dal ty vlastne, že? Počkaj. A máš ma tam niečo zapísaného, alebo nemáš? Kokútek. Dobre, poď ďalš. Dám ti invite. Povedz, keď budeš mimo hry, nechám invite. Už nám spekulá, že mám skurý stream? Nie, však to by bolo vraž iba počas filmu, dám vieš? Keď proste potom tam máš ináč aj... Počíš ma? Počujem. Potom tam máš ešte také, že genky. A to keď sa tam zaregistruje cez tvoj kód a dajú si to do prehľadača, tak oni ak by objednávali napríklad hry cez Kingwin alebo cez nejakú pičovinu, hociakú na webe. Pokiaľ ten genky to podporuje, tam je 30 000 online shopov, majú akože podporu. Tak z ich objednávky máš 1 až 5%, ty. To už je zložité. Aj foodshop alebo takéto, jak si niekto objedná, vieš, cez svoj kód a takto. Iba, že to majú prehľadači vlastne. Frame! Všetko ja, ďakujem. Nie, ja by som to spravil, že by som to zapolil napríklad na začiatku streamu počas intra,
gameplay jasné, že nie, a potom počas filmu. To spraví, dáme tomu dokopy 3 hodiny, ak to spraví 30 euro, alebo 100 euro, jebe, že to je kľud. To máš za týždeň, kamoško, hypotéku na barák, jebe. Na kavičku. S tebou? Dread, Kýdavý, Šebe a Corisa, ďakujem. Tutanchamon, ďakujem. Sedem a půl let sabu a minus 1000 euro. Tento stream mě stal jednu, čo si zajebal? Daj ready. Žolko ready. Aha, máme, aha, aha. Deadhard, nechám asi čet. Lukour! Dík za tvojich, čo? Pokážeš sabe, ďakujem. Díkes. Hyena. Čo to má za hnusný outfit? Čo to má za nechutný outfit, tá hyena mi povedz. Hyena je Nemec. Viem, že sa volá hyena. Jeden, dva... Takže dva koláče. Dva koláčiky. Dobre. Dva koláuče. Nejaký top film na Netflixe? Kokos, neviem. Pozri seriál Suburaj po piči. Poďme si predávam nuk, asi. Anučík. Paťo, ľudia tvojich šebe a zvolí sa, čau. Majko, Doktor Zane bol asi najlepší, alebo možno Iron bol lepší, neviem, ale bol, fakt ma to bavilo, ty kus, že som úplne iba kúkal ako kot na to. Ten režisér bol fakt akože dobre to spravil ako kot celé. Dneska kúkame? Dneska kúkame prci, prci, prcičky, tri. Ja ste, jak to chlapi nastavili teda, jak to teda stiahli. Kedy sa naposledy dome umýval podlahu? Neviem, asi... Čo je dneska tady? Štvrtok. Vidím, že je štvrtok. Tak ale ja som tu sám, vieš, a tu to je pár capiek, tu to preletí, mne to není bordel žiadny, vieš, tu sa ani nepráši nejako nič, ty kokos. Stôl som neutieral ešte ani raz, nemám tu žiadny práh, nič, ty kokos. Tu je kľud úplne. Poďme. To vedľa sa prašilo jak hovado a tu ani kokot. Minulý rok v pátek, nárad hodí upratať. Môže aj pokusiť rovno. Hej, chronologicky, chronologicky. Clown. Pekný večer prajem. Gasli, čau, ja tvojich 5 metácov výsa, pa patrí ja tých 6 metácov, ďakujem. Tento tu prečo čupí pred nami, ako? To nemôže nám pomôcť? Na čo? Vidíš ho? Nevidím, ale vidím už. Hneď pred nami, za touto skalou. Vidím, v kríku je mutý. A to je idiot. Jak zistím, že má Hex? Rest. Neviem. Yeah!
Piče! Exposed? To čo je? Neviem. Že nás dá našu podraz. No. Som vedľa neho. Tak tebe to kúruje na hlavu. Počkaj, keď ma spomalí, ja nemôžem dať dar, lebo ja som ho použil. Vyžol to. Si ma predal, tak to lacno? Ja idem pre teba, pre teba idem. Nevidím ani kokot. Ja by som mohol ten hardom skočiť na túto onu, tu hore. Piča je s dead hardom pojebaný. Už som ho dával, kokot. Skoro, kurva. Ďaleko ste všetci. Tam je tam pri tebe niekde? Hej, Kempy predo mnou stojí. Išiel pred. Kempy. Kempy. Tak Kemper pojeba. Tak bože, ja sa hľadím a skočím tam. Je tam paleta niekde? A-a, nevidím. Stále tam je? Hej, je tu. Jebe mu. Naši opravujú gen vzadu dvaja. Za chvíľku ho budú mať. No poď, nech nie som dvojka, ale... Čus pojebaný, zasraný, skurvený. Ale aspoň si nie dvoječka. Kemper pojebaný, nie som no, dík. Je tam pri tebe? Je mu jebe ako na hlavu? Ten je pod paletou, ide ho brať. Pod paletou. Môžeš. Tak to ide hrať ten kokot? Skurvený, pojebaný, klaunský. Prečo išiel od palety, prečo ten kokot? Zobral, ono zobral, killer. Utekaj, Žolo. Exposed. Zlojím sa. Dávaj nás náram, teraz utekaj preč. Nemá exposed, nevidím to. Ja som dostal. Kámoš, to bol aký save, povedzte. Som naložený, utekáš už?
Som už naložený utekáč, čo hovoríte, môže byť? Hej, Gasly, 5.40, ďakujem ti pekne, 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 pekne. Ideš dáš dole, či nedáš? Hemerský vyjebaný kokot. Poďme opravovať, rašíme gen nejaký. To je kvôli, keď kempejí, tak nech prehrá debílek. Debílek. Môžem dať dole teraz. Zavináč, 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 zavináč. Kde tu je nejaký generator? Jasné, konzoláčik. Konzolák? Jebe. Bobulin, čau. Konzoláčik. On ani vlastne nebude vidieť, čo mu napíšem kokotovi. No. To bude to vidieť, ale neodpíše ti asi, či? Neviem, ak to presne. Mali spomôcť. Ten náš čo robí? Nevieš, čo robí ten náš? Opravuje? Ide mu pomôcť, či nejde, nevieš? Dá ho dole isto. On je, on kempí proste hienu. Ja otvorím bránu a tam píči. Ešte máme nové dnie, debílek. Typek otvára, aj to si ty. To ja otváram. Čo robí ten náš druhý? Ako je mu pomôcť, kokot? Či čo? Nie, ale on seká pred, on pred utekačom sedí a seká do neho, chápeš? To jebe na hlavu, fakt. Jeblý kokot. To mám ísť preč, či čo? Ja jem preč, ahoj. Choď preč, nedávaj ma nik vody. Dávam ďalší. Jeblý kokot. To odinštále do piče dement. Koľko, taká hrička príjemná. Si sa namotal. Ukáž. 108 tisíc za meč. Skokot. Juan 0509 05 agent. Starečko môj, 23 bezácov, ďakujem veľmi pekne, nech sa darí. Ja som kúde. Když to prodám ďalšie hru, dáš resub? Jem na to. Žilko, vydržíš chvíľočku, asi jem prde na nok, dobre? Až sa dám rediť. Ať na nok. Idem si pre nanočík chat. Hej, som tu pre istú telefón, keby si náhodou vyklbím koleno po ceste. Pa, pa, pa. Nemáš ty brak. Zdarec Restík, mám jednu otázku. Používáš nějaký výživový doplňky, například na klouby a pot? Nebo jak řešíš to, když třeba přepálíš trénink a bolí tě lokty, kolena?
počul ten spev. Angel Voice! Dying Light? No, dáme milion pointov a mohli by sme, Adam, na chvíľočku lupnúť. Ja sa teším na tú klímu, ja si tu dám hneď na 15 stupňov a v mikine tu budem a mám píči. Restiček, kedy bude Minecraft pod 30 minút, lebo ak to nedáš, už si viac není Warlord, prajem pekný večer. Dám, Ráško, dám, trust. Dva koláče. Dva koláče. Dáte, z 27 mesa, ďakujem ti. No, skop, ďakujem ti, 7 mesa, ktorý sa gaslil, ďakujem. Dáte, mám jednu otázku, používaš nejaké výživé doplnky napríklad na klouby a podobne? Nebo jak řešíš to, když třeba přepálíš trénink a bolí tělo kvý kolena? Neboli vám, a vôbec celic. Rovno som si koleno ujebal, ale nemám bolesti žiadne. Fajn, pán Lesi, že zahrať niekedy? Ako rozmýšľam, že by som namotal žolka a chlánov, že by som zahrali, ale uvidíme. Vovko nemám v pláne. Jediný by sme sa namotali so žolom alebo nejako, ale nech sme si nesiať, Vovko. Ty čo, Vovko? Mali by sa lolko. Vovko, kokot. Aj. To by sme sa zase namotali a zase by sme to nič iné nehrali. Torzasty. Nejaká Lidlovica, možno hej, budeme Dying Light alebo nejakú Lidlovicu. Ám, raid. Len to robím milión pointov, potrebujem. Ešte 300 tisíc asi. Čo je takýto raid? Right? Raid. Nah, jak zvlášť, že to bude nejak svietle? Nič, nič, tohle tu mapa je reworknutá, vieš? Stadion predaný? Nie. Ani vlastne neviem, ako nec predávať. Ďakujem brácha, jebe mu. Nie, vstávam ako mama. Čo robí ten vrah vyjebaný? On nestráži generátory vôbec. Však na mňa! Stále? Už som ho zmiatol. Ide sem. To je basement, Braško. Mu jebnú doxitu. Nice.
Kde šiel? Neviem, ale som mal nervy na tú baterku. Počúvaj, má nervy za mňa. Ja som ho doteraz stačil odať žiadku. Ani rád na nej idú. Baterku. Odzakú mne. Jak ho chcel, keď kokot. Dement. Dementor. Tam ťa nevyblokujem, to by sme museli zjať. Idem do basementu asi. No. Aspoň, že mu nesvieži do ucha, jak mi letí to. Neťajtne. Udíkaj, mám dead hard ešte, poď. To som musel dať. Ďaleko od basementu, ďaleko od basementu. Neviem, či tu je paleta nikde, alebo není. Není tu paleta, ty kokot! Eri, čo sme na tebe. Druhý hub. Týko, on ma nemá rád. On ma nemá rád! Ty koľko som skúval na neho, takú nejakú vyjebanú slámu, som piči mŕtvý. Lebo si ho zasedil dole, do ksichtu. To je ale koko. To je ale píčus. Petri, ja dvojich 20 o sebe na to, že sa ďakujem. Ani mňa nemá rád. Nevadí. Potočili sme ho, ale naši neopravajú ani kok... Nič. On ešte vyhrá, ti hovorím, on ešte ide vyhrať. Jasno, že to vyhrá. To je, on ma blokne! On je doma jeblý. Dementný nemecký potkan pojebaný. Nej, ty chceš za ten metá svojú persu, tak si si to prodal, ďakujem, starec. Ježiš, to sú dementní. Počkaj, to ja sa druhýkrát veším. Dneska to je hukot. Super pojebany. Kto to nehal proti Freddymu, ty kokos? Tu čo robí ten dement? V stilte je tu pri mne. Kde je? Dívaj sa. Nová rekover, ale nevíte, kde je na môj von. Ten drahý to teraz nevyužije a nevie vás obiť dvoch, tak je kokot.
Kto si do píči dá Nick Tonba 120? Spraví ty kokot, vyjebaný, skurvej s tým pojebaný. Tonba tu má normálne oného, stalkera Tonbu. Buzerant. Doma je, že je Tonba, ty kokot. Ježi, čo za kokota tu spamuje. Čímko tomu preplo. To sa nedá proste takto hrať. Nevadí, znovu, poďme ďalej. Zdravím ďalej, sakú, čau. Znovu, Žolko, poďme. Koľko vám, koľko ešte potrebujem, ukáž? Máme... 650, či 350 tisíc. To bola kurva špinavá. No jasné, Nemka Lena, pojebaná špina. To bola to. Rony Rakles, 300 bitov, ďakujem ti veľmi pekne, bráškovec, díkes. Ready. Mám. Ten nedár ma dojebáva, ako kuta. D-E-D-H-R-D. Mňa to je ako tmu v tej izbe vyjebane čet. Mám ju zasvediť. 11. už bude rast. 11. začíname pripravovať na rast, kamošky. Takže v finále bude tak 19 alebo 18. Restos kralo, sprajem ti pekný dýn, maj sa dobre môj. Eroriak, ďakujem ti. Díkyčko. Blacklist nevidel som, nevidel som. Všetko, čau. A jako? Jakoš! Čo by som tam hlúpo očil, bez tohto? Mne sa ľúbi aj toto. Tri je voľná, takže povedáte ty koleno. Koleno lepšie, lepšie. Už kráčam, že takmer bez problémov. Pobolevám iba trošili linku. Bicykel už chodím, predkopky robím, zákopky tiež. Abduktory, aduktory. Ďalší týždeň hľadám drepy, začnem robiť. Uvidím. Uvidím, ak to pôjde. Bumps! 21 mesiacov, ďakujem ti za Prime, díkes. Xboxáci, Xboxáci. Michael, 72 mesiacov sa uď, ďakujem ti. Jaký pán, díkes. Back in the game, jak sa hovorí? Jak hovoríš, teraz nehovoríš. Bodaj by, čo skoro. Neber ďalších 72, je to možné? 71, 72 a 72. Dvaja ďalší zlatí googly v čete, ďakujem chláni. Neber a Michael, díkes. Matix tiež, ďakujem pekne. Čiže dneska, že si pozerajú, jasná, dneska kúkame chalani prci trojku, takže kto by chcel, čet, 0030 cca, ideme kúkať prci trojku. Stačí byť na streame. Je to pre všetkých. Pre followov, pre suby, vybavené. Ale možno by som sa mal s tomu dohodnúť, nech to vyťažíme na max a dáme to len pre tier 10 suby. Ďakujem, možno uvidíme. Rest! Áno? No tak, či vnímaš? Ja som to stále, Žolko. No bome. Tu máme hneď pod, pod oným gen. Nie, nie, joke, bude tvrdý zvýchávanie. Nemusíme ani followovať nič. Kto je? Niečo rýchle, neviem či to není samuraj zas, oni. Nie, nie, to bude ten pič, čo sa odráža. A neopravuje proste, dívaj sa, pozri sa na neho, to je kokot. Už sme ho mohli mať dávno upravený ten gen.
tu je hneď gen pri mne. Bože, ja ho dám preč, ruin. Res, tak sme boli. Dávam preč, otem. Dávam to temiček preč. Idem mu pomôcť. Uf. Bol Hex? No. Išiel k tebe, jak si dal ten preč. Jeba tebe? Aha. Dávaš dole, či nedávaš? Fitko začal ho robiť až tak za 3 týždne, 4. Nazdar resto ako koleno. Ja som nohu dolamal a dlhšie som tu nebol ako to CBD, kedy začínate. Si si nohu dolamal, tebe je vedosť, jak podarilo. Riešime to stále, čakáme na shop. A pičovina, to je ten rýchlik, ty kokot. Ideme dole, či ideš ty? Idem ja. Som pri ňom. Mám bader, no tak kokot, som mohol práva do piče. Milión blood pointov, lebo chcem dať prestíž, aby som mohol akoby, vieš, hneď urobiť 35 level, alebo koľko. Som sa ojebal. Čo bolo, ty kokot? To bolo k nebi, kokoti. Drž piču! Čo tu není nikde paleta? Žolo! Tu není nikde paleta a ten kokot mi skočil na mňa, ja som nevedel, či mám na tenhle hra, alebo nemám. Gen, poď. On sem príde. Jebem ho. Nemá šancu. Už sem ide. To jak? Paletí tejto mape spíčenej. Ty kokot! Hej no. Kam ide s tebou? Neviem, hľadá huk. Má, tu nám má huk. Tam to dole. Ešte kokot ide sem, chápeš, to je jebnutý. Poď sem do generátor, ideme? Raštíme ho. Čo robíš, demen? Netrá celá hra kvôli tebe. Kvôli mne. Čovina, ako toto tento killer. Ale tam? Ja mám možno hitnúť. Ale tam. Tak tebe jebe na hlavu. Jeb na to, že ten kokos sa zlakol.
Dík, rest. Jebná, to si ako čakal, že ten pičus priletí. To si mŕtvý už? Soráč. Soráč, holko. Čiže ten god ale kempí, tak čo? Čo tu robil? Čo je jebli, že mali ísť dávno preč? A ten čo, kokot? A to je kokot, či čo? Jak ma vystopoval tento dement? Ten pič ma aj vystopoval. A ty náš nebudú opravovať nič, či jak to mám brať? Xbox. Xbox s celom dušou. A hneď je tu, dívaj sa, hneď. Pozri sa, to sú killery, ty kokot. Máme poradili. Zelený kľúč je na nič, že? Neviem, na čo je. On našiel skrini, ježiš, bože. S takými to sa nečudujem, že prejebeme. Basementi. Great, ty kokot. Ma nevidí, či? Taký kokot? Či čo? Išiel mu pomôcť. Ja budem hľadať heč. Jeb na nich. Kokotov. Kedy sa spavne heč? Keď šering generátor to treba otvoriť? Či už je spavnutý? Sa mi zdá, že ešte jeden. Nie som si istý. Čiže koľko ešte, aby mi bol heč? Že už je vraj. Nevidel som nikde, čo? Môže byť aj na kopci. Vodíky? Hečík, kdeže si? Ten Dead Heart je na totálnu spičenú kurvu! Na nič! Ale ty mu svietiš keď... Čele, ja mám 1,50 m, ty koko, tak by som svietil do zrkadla, ty dement, moje pany. Sa podriad do dementa, jebleho. Cvenga, nebojí se na zmesácov, ďakujem pekne. Nevadí, bodíky sú, bodíky sú. Dáš? $90,000 je pohodička, podľa mňa. Dobre, ešte $250,000. Aj ready. Čo tam dám, ty kurgaš? Lak? Lak. Počúva. Čo? Že vždy po piatich genech sa spavne. Alebo keď je jeden mŕtvý, tak musí byť jeden gen ešte neopravený. Keď sú dvaja mŕtvy, tak dva geny. Čiže ešte si ho nemal. Dobre. Čiže by ste boli traja, čiže ešte jeden gen trebalo opraviť. Tady máš ty prachy.
Dobroš. Čo by si radšej? Narodil by si sa o 200 rokov v minulosti, alebo o 200 rokov v budúcnosti? Neviem, do piče. Ťažko povedať, do piče. Asi v budúcnosti. Skôr v budúcnosti. Samozrejme. Ej, jasne, že v budúcnosti, jebe ti. Čipy, pičoviny, očkovania. Na dennej bázi. To bude jeba. V minulosti to bolo horšie. Nie, že horšie, ale... Fú, nejaké problémy, vojny, pičoviny, ty kokos. Chlpaté ženy, jebe ti, to mám piči. Tops. Náš kámoš Tops. Lupni tam bíru pod jasnou som Aldenok svoje prerodinou. Je väčšie, že by ma odjebalo úplne. By som bol píči. Že bíru pod jasnou. To je kokot. Koľko máme subs? Okolo 3000 sme mali pred pár dňami. Tak nejak asi. Díkes, hej, Sabi. Ďakujem veľmi pekne, díkes. Bububu, 5 mesiacov starec, aký si mal deň? Tady máš ty prachy. 100 let dozadu a skúsil bych prekonať Adolfa v KD. Ty si dobré jak na ty. Džukis. Bedrik, tam bych 5 mesiacov ísť a čau. Ej, deň, pohodičke, starec. Žiadny budík, fitko a tak. Pohoda. Auto umyté, prvýkrát. Klídeček. Obľúbené jedlo z McDonaldu, nebol som tam tak 10 rokov McDonaldu, takže neviem, možno viac. Dva kejky a jeden bloody party. Aspoň čo si. A niekto dal väčšiu tmu na mape. Míška, 33 bezacov, ahoj! Čo ideš dneska hrať, či pôjdeš oné? Iba... DBD a potom film, či čo? DBD, dohrám tých milión pointov by sme mohli a potom môžeme si Dying Light, ak chceš. Alebo nejakú Lidlu vec, pôjdem zahrať jedno alebo druhé. Ako chceš mne jedno, môžeme. Pardon. Haló, Lečko jedno, placementiček. Ty kokot, to sú nervy strašne, že to neviem, či sa mi chce. Ale by si aspoň potešíš ľudí v čete, konečne. Nepoteším ich. Potešíš. Zlečko je totálna tragédia. Ale možno jedno by som dal. Budú nervy, ak odchápeš? Nebudú nervy, lebo som v tom dobrý. Prídem, vyhrám prvú, budem mať proste 10-2. Pôjdem, ja ti pôjdem AD carry. Ja ti pôjdem AD carry a ty pôjdeš support. A pôjdeme ich tam rozjebať na tom bote. Niekto dal Saba, neviem, kto to bol chat. Ej, Jožo, ja tvoj Sab, že pokračujem, ďakujem. Jaguar, možno smajtne jedného dráčika. Ja musím byť, buď support pôjdem, alebo pôjdem jungle. Asi support by som mal ísť, ja som najlepší support, najlepší brand na scéne. Toto. Najlepší support na scéne proste, chápeš? Čo je dobré s brandom vlastne, že by som zobral? Mne tam stačí a ja i sám by som tam mohol byť na bote. Na bote môžem byť v klidku sám. Caitlyn, ja keď mu dám stun alebo ty pascu a ja stun, tak to je jebička kombo asi. Caitlyn? Á, asi. Tristana je s ním dobrá. Alebo môžem ísť na mid. Za LeBlancu. Zažil som dobrý ako kokot. No tak to by som si pozrel. Ak chceš ísť mid, tak ja ti budem junglu robiť. Uvidím. Počkaj, prečo sa to bavíme, keď ešte neviem ani čím hrať? Lolko vyjebané. Som ťa chcel nabejtiť, teda lolečko. Aha, horáci totém. Baterka. Iču.
takto to tam dostať. Nie. No. Tak ho to nebol. Hneď. Je to Majer. Ja dám druhý, to ten do piče. Opiče, prečo to lívne? Toto nemáme šancu dať traja. Vyvigluješ sa? Restiček. Hej. Opravujem, mám polke. Sa vôbec nestalkuje ten kop? Tu vpravo. Stoj. Prečo nevidím, že kde je ten vrah? Jacob, ja to je 7 hlasových sám, ďakujem ti, bráškovec. Píče! Idem ho dať dole, či ty? Veš. Preto ten kod level asi, dement. Dostal hit a level to hneď. Som sa zlakol možno, vieš? Asi. Treba mu to padlo, píčovina. To padá len kokotom. Počkaj. Som sa niečo spomenul. Kodido. 400 FPS, 20 minátorí sa ďakujem ti a Myšiak 23 mesiacov. Ďakujem chalani, díky. Bianečka, 5 mesiacov, ďakujem. PSTT2. Ahoj. Ten vrah jednoty. Je to nejaká ďalšia pednička. To je pičovina. Som pod paletou som. Pod paletou. Ja som spolu mapy. Jdu si pro tebe, kote. Tak
tak to je piča. Tam sa nesmíš hovoriť, ale asi sme píči. Tri generátory dokonca, ja neviem, či mám ísť vôbec opravovať, alebo nemám. Trojke, pozor, hej, ten vrah. Náňa, ďalší go náňa. Opravuj. Prosím, nie za mnou, prosím, nie za mnou. Opravuješ? Nie, je to pri mne vrah, nemôžem. Jonik! Ty ani nepíš, si minulý sap. Prvú hru som ušiel hečom, okamžite, svinia. Kvôli tebe sa minul červený kľúč, do piče. Tomba, vybav to. Pošli toho Pangarta. Ja ho zachránim to vedľa neho. Generator? Kamočka, opravujeme, majú štvrtý generátor im opraviť teraz. Nenom aj z toho zle. To je dobré. Ježiš, cez okno. Toto je kokočina vyjebaná. Tu by mali nejak spraviť toto. Slováček! To vôbec pri mne nebol dopiť. Tie tvoje reklamy ma raz zabijú? To púšťa Twitch, nie ja, starec. Ja nepúšťam žiadne. A daj si adblog a isto to dokážem nejako ignorovať. A Slováčik V, dík za tvoj nový sub, ďakujem. Ja som na Twitchi strašne dlho nevidel reklamu. Ide za tebou, či ten naši nejde? Nie, je preč odo mňa úplne. Ja som tu free. Idem tam. Ale opravuj, typek sem ide k nemne. Typek uteká ako mňa. Poďa si do mňa na trhu třeba 50 reklam? Nakoľko to máš? Naháňam na tento kokot. Nakoľko bol ten gen, čo si tam opravoval? Už je hotový, takmer. Idem ho zarobiť. Tak on sa, ten kód sa vrátil, chápeš to? Tak jebe mu. Môžu to robiť ten posledný gen? Začnem robiť nejaký inakší. No robíme. My dvaja robíme tu na. Tak idem to robiť len ten. OK. Tak jebe ti, on je vedľa... No jasné, trojku má. Počúvaj, čo ten kód robil v rohu mapy? Čo tam je koniec mapy? Čo tam ten dement robil? Čo mu to jebe? Keď ma zvesíte, tak tu je vedľa nás gen. Nakoľko?
80. Ide ťa dole, typek. Počúvaj, chrobáčik, kolderáčik, ty píšem nás s prekrúdeným hrudníkom, čo ty sa tu rozkripuješ, to čo môže robiť a čo nemôže. Však si chudý jak lístok do MHDčky. Ja som bičí. GG. Retardovaný kokot spičený. Lístok do MHDčky hovoríš. Ide za vami. Konzoláčik. Dobre, res, počúvaj, ja naháňa, si musím dať... Naháňa. Neviem, musím si ísť dať body, lebo ja mám 900 tisíc. Dohodlo. Tento kokot mal aj tú vec, ten token, že keď zničíš, tak ti dá na ranu a ešte má aj noet, chápeš? Na Majersa. Má noet? Všetko, no. A sme venku. Psal som bez kliče, na to zabudni. Takže som ja to zní tebe, Jony, kamoško, kliknú ti a ideš, kamarátko, opatrne. Jakže bez kľúča, kvôli čomu? Ukáž, 834 tisíc. Utekol som jak pán. Dám ready? Ja dám si, môžeš, ale dávam si body, máš chvíľku, čas. Dobre, hneď som tu. Mela to byť vyzvané taková sračka, drž, počúvaj Jonik, ešte jedna správa, ideš na vždy preč. Ušiel som mečom, ušiel. Jak? O čo ide? Prestaň. Zoberi sa vodičku. Normálne tu bude ma plebrošulovať, ty kokos. Stavil sa a nemá bol, chápeš? To som stávka, vlastne nedala ani splniť na stávka. Pleb!
Najhoršie, čo sa môže diať, je šúpať uhorku veľkú nožíkom, a nie škrabkou. To trvá rok normálne. To trvá normálne, že rok. Si tu? Už si minul pojím ty nejaké? Ešte 150 tisíc. Však dáš si potom boj. Mám za sekundu. Ahoj, ocko. Ahoj. Petře, děkuji. 65, mám. Uhorku župeš, ale keby sa šupkový ok. Uhorku župem obýva horká, často. Čo jem? 4 voľské oči. Uhorku. A mrkev. Debek, kdo? Neviem. Neviem vôbec, to som nevidel strašne. Ani nestreamuje. Ahoj, restík, bodka mám ta rad. Sobodra, ďakujem ti, ahoj. Dám ready, idem na vec, koniec som tu. Veš. Ďakujem ti veľmi pekne, bráško. Že hrám Fortnite? Ja neviem. Sám neviem. Teraz je event proste v tom DBD a hrám to DBD ako kokot furt non-stop. Potrebujem si spraviť túto postavu na Prestige 4. Vrahu myslím, že mám na 50 všetkých. Když zahraješ Šponko, dám sap, na tom není snad co dojebať. Jonik, počúvaj. Odpál svojimi stávkami mnutými. Vyhral som stávku na tebou a nedal som mi ani kokot. Ty si vymyslel stávku, ktorú si prejebal a nič. Vypíšeš jak kokot. Ďalej. By tebou by som iba mlčal v pozadí ako el stream. Aj nám to nájde hru. Dúfajme. Čo si papkala dneska, Žolko? Burger. Mal. Burgíček s čím? S mesom. Ale taký, že cuketová žemla to bola, či taká nejaká priebaná. A vieš, ako dobre to bolo? Normálne červená žemla. Taká nejaká, neviem aká. Červená žemla? No, červená to bola žemla. Takže aká po piči, strašne to bolo dobré. Tri. Štyri, Bloody Party. Bloody Party sme dva, nech páň. Moni, čau. Cviklová, hej, cviklová. Že to nebolo pečivo, ale cvikla? Čo? To nebolo pečivo, ale cvikla? Bola pečivo, ale cviklová žemla to bola taká. Že jak dlho sa znám s tebou, Rest? Jak dlho to je? No. Vlastne nič. Dal som prač. Koľko to trvá? Koľko trvá pračka? Hodinu? 3-4 hodiny sa mi dá, ve? Piče, doktor.
Neviem prať, jebe ti. Jak je môže byť kokot, aby si nevedel prať? To musí byť totálna vyjebaná tupá baganža, skurvená. 2005 ročník. Opravujem na lodi. Ečko vyjebané, neklikneš nikdy. Ty na okrasu, ty kokot. Poď si naši opravu, keď budeš vysať. Opravujú všetci. Ty si v basemente. Tomu to môžem nájsť. On normálne ťa išiel pozrieť. Skontrolovať. Je pri tebe niekto? Váš? Aha, je. Ja. By som ti chcel ísť pozrieť, aj on je už dole, no dobré. Čo húkáš do piče? Ten basement nás pojebe, uvidíš. Vybrala z mňa. Oj, do piče, ty vyjebaná baganža tupa, skurvená! Jebli koľko, fakt! Na koľko to máš? Čo? Čo na koľko mám? Čo na koľko mám? Hej, utekaj. Restol ty baganjo. Ty piču spojebaný! Si pod paletou? Není som, piči som! Žebrak. Ty vole! Tomu sa hovorí, že si tunelár pojebaný. Pardon. Keď ja to 14 mesiacov, Dejvek, 9x, 7 mesiacov, Sobodra, 13 a Davy predtým 46, chalani. Ďakujem pekne. Dobre, ani dokrcal. To bola úhorka. Voňa by krk. Extrém. Ha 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 ha!
som kokot! To vznikal, ja som mne búkal. Ja som myslel, že on, lebo on sa vrátil a potom sa zase vrátil ten dem... Ježiš. No, konečne. Naši opravili normálne geny, neverím. Noé? Noé, dík. Kto hrá na jednu homošverku, akože je sám od seba. Že tento si je dobrý, idem ho hrať. Dneska kúkame, počúvate, dneska kúkame, prci trojku. Minecraft teraz nehrá, Minecraft budeme hrať asi až po raste, chalani. Po raste budeme hrať Minecraft speedrun. Znakej ráno do roboty. Naš pič, čo by držíš. Raša. Čo má za fotku na profilovke, ten kokot? Čiže sa tým zborom som mal dosť. To čo za pojebaný perk? Že kráčaš o 20% rýchlejšie, to je aký priebaný perk. 20%? Dal som akrát po 30, nie, 31 mám furt, 31, 12, dvakrát. No je zle z toho. Dobre, požilo, posledný rán môžeme ísť a môžeme ísť zahrať jedno lečko. Jako, počkaj, či mám stiahnuté, ukáž? Mám ho stiahnuté. Môžeme ísť jedno zahrať. No neviem, či viem account. Jedno vyjebané spíčené lolečko. Pomešie. Počul si ma, žoči? Nepočul si ma. Ty had. Hadíček. HAD! Nič. Z jednej budú dva a z dvoch budú tri, ani kokot. Jedno jediné, chlapci. Jedno jediné a idem do píče. A to ešte vlastne možno nemám rank, takže možno nebudeme môcť ísť dvaja zahrať. Či budeme môcť ísť dvaja, keď nebudeme mať rank? Či to nie je nejak CS-ko? Chceš? Čo? Za psom zahrám. No, pes vypadá ináč, žulku. Dám tortičku. Ty kokot, možno, že aj vyhráme, ukáži. Čau, Baganža. Nazdar, Baganžu, ja to je dvečka. Taj, dobrý 7 mesiacov, ktorý sa ďakujem, ahoj. Dneska film okolo pol jednej, chalani, ono je krátky den, takže okolo pol jednej to pozrieme. Tak nejak.
mi dala ready? Či mi jebe? Prečo mi píš, že som mi dala ready, čet? No, veľa, rýchle vecko. Rýchle vecečko. To dám nabok. Koľko od koláče? Čo tam je? Prvý? Druhý? Nie? Takže ja som dal, ježiš, dva koláče iba. Dva len? Sa neoplatí ani hrať. Restiak. Potom dáme toto a ideme lolko? Kde je domov môj? Ignoruješ ma? Ja som išiel na vecko bez... Bez viete čo? Bez telefónu. Odvaha. Čo? To už? Bolo čo sa loading. Bez mozgu. Čo tu je, ukáž? Gen. Pripomeňte mi, že musím ísť dať losa do truby, dobre? Jolanda. Resťanda. To prečo trafilo teba, jebe mu. Díky, bračko. Tak jeblí. Ja? Ty! Že ty si tupota, jak kokot. Ty si tupota. Sa nechal chyť, jak žebrák. Ej no, ja. Ešte aj ku mne dovedieš, jak sa healujem. Hneď ku mne, hneď. Nebezpečné usmínení paletičky. Tak jebe mu na hlavu, ale... Jebe ti, ty spíšenec! Jak sa tomu normálne uhol ten kilometr, rok trval, kým som ho oslepil. Pol baterky som minul na kokota jebleho. 2 m 50 a čaký low nil, jebe mu. Kde mám mieriť s tou baterkou, mi povedz. To by skoro ruku vyklbil normálne. Dement. Je niekto pri tebe? Nikto. Idem k tebe. Mula. To bude na jedy ako... Idem. 20 za nás. Ja? Môžete. Môžete aj rýchlovečku nejakú. Ide ho zachrániť? Idem. Plačko! Ten kokot sa ti prezadoval prečo neviditeľnosť a nedal to až dokonca preč.
Tak normálne tu nedal hit, kokot. Dement. Toto už hodila dve palety len tak. Teraz hodí tretiu. Tak tebe jebe na hlavu. Ja som pekný kokot, fakt. Pekný večer. Paleta je. No jo. Kurva. Toto ty som akože svietil kde? Na one? Na zatýlok je Peti? Bolia. Ja. Vešáma. Poviem, dám druhý generátor. Máš prvý hub, nie? Či druhý? Druhý. Som v 80% a robím to. Niekde pojde teraz sem. A to idem za tebou. Nejaký perk, že nás že nevidím nikoho, či čo? Hilníme sa. Môžeme. Jeb na to! Mal si asi mňa prvého, Ilo. No, sem. Len som nevidel jak. Som mŕtvy. Digrest. Preto ten kusa išiel pozrieť za stĺp, čo mu jebe na hlavu. Čo mu jebe na hlavu, ja som tam videl tú paletu a baterku, že mám, takže ja zachránim. Žula bych ťa priebal normálne, fakt. Ale prečo? On hitne náš, ho ty kokot a hneď ide po nás, hneď. On proste má v piči, retardovaný kokot. Preto som vravil, že healníme sa, vieš? On ja som chcel, nášho... len to začalo healovať mňa a nie teba, neviem kvôli čomu. A ja som seba začal. No, ja som to videl. Dvakrát sme to zopakovali príjemne. No nič, čas to teda naprestiť asi. Hraj. Ja, hraj. Čo už si mŕtvy? Už aj bol na hák? Čiže som hneď za tebou skapal. Čo si myslíš? Ideme to oľko, či ideme ešte toto? Môžeme ísť dolečko, len vyklikám body. Len vyklikám bodíky a môžeme aj jedno dolečko. Dobre. Level 7. Ja pán. Jak resetnúť level vedle ranku? To neviem. To neviem, či ide vôbec niečo také. Toto dáme, toto. Súčo, nervy, 31 mesiacov, ďakujem ti. Čau. Jebe, to mi ho hneď zbralo. To dlho trvá jak hovado.
prečo si vlastne vybral toho policajta jebleho? Typek je, že koľko bude stať, aby si zabanoval Brenda. Zabudni. Jak na nebe Brenda sa nemá ani hrať. Deja vu? Deja vu! Timo Jungle, alebo Timo Jungle by bola dobrá možno. Ale poďme vyhrať, či? Čo ja? A so mnou ako si vieš predstaviť prehrať so mnou, jebe ti? Viem. A veľakrát som to pocítil. Veľa krát, restíček. Tam sme nejak... Nekonečno bodov, nekonečno. Koľko máš bodov? Ešte 500 tisíc. Založ lovku hodlateľa. No. A čo ideš teda, ak ideš support, tak ide po ňom adekeria. Support. Bez support EU. Potom ideme na bod spolu, tak to je v píči. Musíte bol rade, pokud to. Ak mi nebudeš zase hlazitovať miniony, tak to bude pohodič. Ja miniony si nehávam. Ty si budeš brať ja kili, však? Čo, uvidíme. No to bolo dobre, vtedy sme to dobre zahrali. Pamätáš si to? Nemáme tam. Ja sa na každú hru som hral dobre, že bolo. Môj Vlad to bol kvalitný, aj Vladimír, aby som mohol ísť, víš to? Aj za ňou som geniálny. Koľko som mal skoreček za toho z Vladimíra? Nula 10, ale hovno. Vôbec. To trvá jak kokot, klikať to. Pána, čo potrebuje rozsiahnuť konečník? Čo ti jebe? Ty si aký hnusný hnus. Ešte som sa nezvíc. Sto čtyřicet, tridsaťdva. Tak, 104.
nevidel level nejak veľa, tyko, som myslel, že za milión vidie iba 35 alebo koľko. Ja som mal 900 tisíc a jeby. Deliverance. Tady 35 a ukážem iba na teraz sa štetka. Dáš, dáš, dáš. Brand je dobrý s džinom. Počkaj, pozriem, či mám na neho skin dobrý. Ak nemám skin, tak ho nejdem hrať. Ak mám skin. Tak to bude vypadať teraz? Koľko je to lepšie, že nie? Krvou ostrieka na košelách.